Prvý školský deň polícia zvýšila dohľad nad bezpečnosťou školákov v okolí škôl a v prilahlých uliciach. Cieľom akcie bolo zabezpečiť všetkým účastníkom cestnej premávky potrebnú bezpečnosť. Aké vysvedčenie teda dostali motoristi od policajtov? Do akcie bolo v pondelok zapojených viac ako 700 policajtov. Školáci zvládli svoj prvý deň na výbornú. Vodiči sa však musia počas roka polepšiť. Vodiči spáchali vyše 200 priestupkov. Polovicu z nich vybavili policajti napomenutím, zadržali jedno osvedčenie o evidencii vozidla a dva vodičské preukazy, ktoré vodiči dostanú naspäť hneď ako uhradia pokutu. Aj tentokrát motoristi najčastejšie porušili dopravné predpisy prekročením predpísanej rýchlosti. Chválihodné je, že ani jeden z vodičov nebol pod vplyvom alkoholu.